Takže zdravím pri tomto videu ľudia a napadla ma dneska jedna taká myšlienka, keď som plával ráno v mori a je to veľmi jednoduché. Ty ako muž, ja som zastanca toho, že treba cestovať, je to ľahké v dnešnej dobe cestovať, ok, nežijeme v komunizme a tak ďalej, je obrovský, krásne prístupný svet, to všetci vieme, je krásne cestovať, je to super, áno, treba ísť na Ukrajinu za Ukrajinkami, je to lepšie ako Ukrajinky v Prahe a v Bratislave a v Košicách a neviem kde, aj v Budapešti, ok, je to tak, každopádne, čo chcem povedať je následovné, ok. Ty ako muž, táto pointa, tento princíp, o ktorom budem hovoriť, sa volá hyperlokalizácia a ty ako muž musíš vedieť zo života dostať všetko, čo chceš, aj napríklad z tvojho sídliska, z tvojho malého mesta, z tvojej dediny, OK? A čo myslím, že dostať všetko z tejto komunity? Ženy, peniaze a aj nejakým spôsobom kamarátov a život. Čiže dajme tomu, že aj keď bývaš v nejakej dedine, čo má 20 000 ľudí, a tom si uvedomil až teraz, keď som starší, OK? Keď býva nejaká dedina, kde sú 20 000 ľudí, stále môžeš byť playboy, stále môžeš mať ženy, stále to je 20 000 ľudí, stále tam môžeš mať biznis, stále si z tejto malej komunity vieš niečo nejakým spôsobom zobrať, OK? Proste tí reperi spievali proste v tých pesničkách proste neighborhood dons, OK? Chceš proste mať svoje sídlisko, tvoje maličké mesto, dedinu, tiež pod kontrolou nejakým spôsobom, OK? Áno, je veľmi kvalitné byť medzinárodný hráč alebo medzinárodný playboy, ok, keď to tak poviem, ale ja by som povedal, a čo si fakt uvedomujem, čím som starší že aj v tej tvojej malá komunita ti tiež vie dať všetko, čo chceš. Samozrejme, keď ideš do sveta, non-stop cestuješ, zarábaš peniaze, stretávaš sa, networkuješ a tak ďalej, áno, to je všetko super a to ti dá celý svet a je to super. Ale čo som si uvedomil že keď získáš level v tvojom živote, kedy si nejakým spôsobom dosiahol istý level ako muž, OK? Istý level proste nejakej kognitívnej sily, OK? Tak vtedy vieš byť proste aj v nejakej komunite, v nejakej malej dedine, v nejakom sídlisku, kde je 10 000 ľudí a budeš tam mať veľa žien, vieš z toho zarobiť, z toho malého miesta a vie ti to dať to malé miesto absolútne všetko než celý svet, OK? Dajme tomu, že niekto, OK, býva v Singapúre a v Dubaji, OK? A potom niekto proste má v Texase nejakú malú dedinu, OK? A teraz si predstav, že v tom Texase, v tej malej dedine, ten typek dostáva od života to všetko, čo typek, čo býva na poli v Dubaji, v Singapúre, OK? A to sa volá hyperlokalizácia. Ty ako muž, keď získáš istý level, vieš, preto je to tak, že mladý muž, vždycky to tak je a tak to proste je. V každej jednej knihe proste mladý muž ide z dediny do veľkého mesta, ide do sveta, ide zarobiť peniaze, ide za ženami a tak ďalej. Ale v tom procese sa stane to, že on sa stane tak kompetentným mužom, že tento muž sa potom vráti do nejakej malej dediny na konci života, alebo keď je oveľa starší, alebo starší a v tejto malej dedine, kde 10-20 000 ľudí dostane všetko to isté od života, čo dostal od celého sveta, OK? To sa volá hyperlokalizácia a treba si uvedomiť, že ako muž, áno, ja som zastanca, choď do sveta, cestuj a treba si uvedomiť, že všetko, čo od života chceš, ti vie dať aj mesto, kde býva 10 000 ľudí, najkrajšie ženy, veľmi dobrých kamarátov, dobrý network, OK? Budeš poznať krajčíra, policajta, neviem toho, hej, a proste to ti všetko vie dať a vieš toho zarobiť peniaze, vieš mať krásne ženy a dá ti to celý svet, aj takáto malá nejakým spôsobom dedina, OK? A to si treba odveniť, to som chcel o tom v tomto videu rozprávať a ďakujem, dúfam, že sa vám to páčilo, že ste si to užili, som troška rozdýchaný, aj to už si na mne cítite, lebo som bol na bajku troška. Každopádne kardio je dôležité robiť cez leto a každopádne dúfam, že sa vám toto video páčilo a napíšte mi, čo si o tom myslíte a môžete sa pripojiť do môjho telegramového kanála, ktorý je zadarmo a je najlepší v celom Československu. Takže tak, vidíme sa pri ďalšom videu.